Zároveň sa tu nebudete otáčať akokoľvek, lebo ma nebudete počuť. Ako som už spomenul, statika v prejave zabíja. Čiže keby som celú dobu stal takto a 2 hodiny na vás rozprával, tak po chvíli sa na to asi vykašľate, lebo nič veľa sa nedieje. Proste musí to byť aspoň trošku show. Ale nie v zmysle cirkusu, ale skôr v zmysle, že sa niečo deje, nejakú dynamiku tomu dať. Dobre je sem tam sa prejsť, lebo keď chodíte, tak aktivujete lítka a lítka vytlačajú krv naspäť do krvného obehu. Takže trošička si tým stres odburávate. Len to musí byť spravené tiež tak rozumne. Nebudete chodiť všelijako, nebude to úplne ako nejakou závratnou rýchlosťou, lebo potom by som vás tiež stratil. Zároveň sa tu nebudete otáčať akokoľvek, lebo ma nebudete počuť. Takže pomalinky nejaký krok sem, aby som možno mal teraz túto stranu publika, vám viacej rozprával, zároveň som troška shiftol celú tú pozornosť na inú stranu celého tohoto pomyselného pódia. A teraz prejdem na druhú stranu.